Tak ja idem dnes nakupovať ako prvá a dnes tu mám za sebou moju tetu Jojku, ktorá mi pomôže a dúfam, že aj poradí. S Jojkou sa veľmi dobre poznáme a ona mi vždy povie pravdu, aj keď si nesadneme štýlovo úplne. Ivoška, ako máme tému? Dnešná téma je čierno-biela cinematografia. Ivanka, hneď takto na začiatku týždňa by som chcel trošku poupraviť tú tému, lebo zase sa tu stávajú... Vaše vnímanie tej témy. Áno, sa tu stávajú tie zázračné veci, ako sa chytíte niektorých slov. Téma znie film noir, áno, zaváňa to tak, ale témou nie je žiadna kinematografia, ale máte si zostaviť outfit inšpirovaný čierno-bielým filmom. A koniec, farbami. Koniec. Čiže celé spektrum farebné, všetky odtiene bielej, sivej a čiernej. Nič viac, nič menej. Vidím kabelku a vidím aj klobúk. Wow, no to by mohlo byť celkom zaujímavé. To podľa mňa vyzerá veľmi pekne. Neviem síce, či nie je príliš veľká táto časť. To si aj myslím, ale hodí sa ti určite. Ale vyzerá to tak filmovo. Vyzerá veľmi zaujímavo. Vy nemusíte vyzerať filmovo, vy nie ste z filmu. Máte mať iba farby. Áno, presne tak, že vy máte byť iba inšpirované čierno-bielou, filmovou, farebnou škálou. Ale... Ja ti to stále hovorím, že my nemôžeme tým babám dávať takéto prenesené asi, významy no. Poetické. Proste normálne, jak pre škôlkárov, polopate to povedať, lebo čierna oni to biela. Potom... Čierna a biela. Táto téma bude premenovaná, je to iba čierno-biela, takže... No, nevadí, už tu riešime film, ten klobúk dobre, ale nemusel byť.